Kravu, jo! Ja si ju podojím. Je to strašne dlhé, mohli by to zrýchliť. Ako viete, je špeciál. Rýchle pitie. Wow, ale mohli to byť tá hra. Kto najrýchlejšie bude? To dáme. Tu niektorí majú 12. Keď... dobre, tak. Pri ďalšej hre pokračujeme, aj keď sa tu dusíme, bičus. Je na to iba najdevetejšia hra. A vždycky neposledný skončíme, takže je to... Sme zelení! Ale sú vlastne tmavo zelení. A tieto hry vidíte, vôbec nechápem. Vieš, že tu mám zbierať slajmov? Jo? Ešte 5, neviem čo. Wow! A jestli narazí do iných hráčov, a oni nemôžu ani do mňa. Logicky. A to celkom dlhý. Ach bože. Sme tretí! Prvýkrát som mám umiestnenie vádoch. Možno. Ak samozrejme nezomreli štvrtí a tak títo zdochnú. Už horia. Ale čo to? Predstav. To je takto možno. To je zaujímavé. Čo? Štvrtý? To naozaj štvrtý. Oj, game, vyhrávame to rúžové. Ale ideme sa pri ďalšej hre. Zložte sa hlasy pridusení pod leknom vo vode. A pokračujeme. Joj. Toto je nejaká hra. Dragons. Je tu taká. To je tá nová taká. To je že nová prijatá mapa. Mesto Skotanci. No hej, to je taká nová pridaná mapa. Ten má... Uha. Jo, to bolo. Wow. La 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 piči. Dobre, už sa mi to prestáva páčiť. Je nás tu 6. Raz, dva, tri, už. Ja tu rátam, ja 10. Oj, bože. Tí sa tam dostali do toho. Všetci sú. Bože, tak toto. Idú všetci tam, nejdem. Ísť na miesto, kde nič nie je. Pravdu. Wow. Je potom nás nevidia, tak to trápi. No teda. Na nich vôbec neútočia. Wow. Máme len kožené plnko, to je tam no. Ten lúker je dobrý. Nech dáva preč. Stav nás je len 8. 8 mŕtvych.
sa páčilo, lajknite to, lebo je tu nová mapa a môj perfektný skin bitches. Lajknite to, komentujte a zdieľajte tieto posty videa. Ak si len jedno pozrite, tak zdieľajte všetky, odber mi dajte, ak ešte nemáte. Dobre, pa pa.